Dňa 3.2.2025 sa na gymnázium Františka Víťazoslava Sasinka uskutočnil deň otvorených dverí. Návštevníci gymnázia si mohli prejsť nielenže celú školu, ale aj tí mladší si mohli skúsiť skúšobné prijímacie skúšky. Myslíš si, že prišlo veľa ľudí? Áno, do obeda prišlo veľmi veľa záujemcov o štúdium na našom gymnáziu. Áno, akože čakala som menej ľudí, ale prišlo veľmi veľa. Aká téma zaujala návštevníkov najviac? Prijímacie skúšky a naše učebne a mimoškolské aktivity. Myslím, že to bola prednáška o DOFE, alebo ešte, myslím, že 3D tlačiareň, aj tá bola veľmi zaujímavá, aj o tu bol veľký záujem. Ktorá miestnosť bola pre návštevníkov najviac zaujímavá? A prečo práve tá? Myslím si, že to bola práve tá s tou 3D tlačiarňou, pretože to je niečo nové, čo vlastne na základných školách nemajú žiaci. Takže to bolo pre nich také veľké prekvapenie, si myslím. Naše podkrovie, nakoľko je moderné, zrenovované a veľmi pekné. Čo prilákalo návštevníkov gymnázia prísť si pozrieť budovu školy? Lebo tu samozrejme bývam a je to veľmi dostupné a gymnázium má veľkú perspektívu do budúcnosti a mám dlhšiu dobu sa rozmyslieť, kam chcem ísť na vysokú školu. Ja by som tam teda chcela študovať. No, my by sme chceli tento rok robiť príjmačky. No, chcela som vedieť, jak to tu je a chcela som, teda ja mám tú prihlášku, chcem sa zistiť viac o tomto a páčilo sa mi to proste, že je to aj najstaršia budova a tak mňa to zaujalo. Ktorá časť ich najviac zaujala? Tie nové sa mi ľúbi, že takto to je také staré oddelenie a potom je aj to novšie, tak to je také pekné. Tak všetko bolo také zaujímavé. Dá sa. Tá slovenčina bola lepšia. No, celkom dobré, akože dali sa, neboli také ťažké. Ako by ste zhodnotili dnešný deň otvorených dverí? No, myslím, že veľmi pozitívne, lebo nám prišlo pomerne veľa možných potenciálnych študentov, takže myslím, že zatiaľ veľmi dobre. Tešíte sa na nových študentov? No určite áno, máme im čo ponúknuť. Sme aktívna škola, ktorá už na tento kalendárny rok 2025 má v pláne mnoho rôznych aktivít. Okrem normálnych štandardných hodín si tu skutočne každý nájde to, čo ho zaujíma.